že remeslo má zlaté dno, a to najmä ak k tomu máte ešte aj umelecké vlohy, presvedčila sa aj pani Anna Chrťanová z Kysáča. Najprv maľovala na tanieroch a potom sa rozhodla venovať starodávnemu spôsobu vyšívania štykovaniu. Keď bola malým dievčatkom, pani Anna Chrťanová z Kysáča sa hnevala, keď často do neskorej noci nemohla spať pre zvuk šiacieho stroja, na ktorom vyšívala jej tetka. Vtedy ani netušila, že práve ona bude poslednou ženou v Kysáči, ktorá vyšíva starodávnym spôsobom, takzvaným štykovaním. Začala som... Neviem tačne roke, keľko dávno je to. Robili sme s garnitúrami a bolo način krivuľu, tak sme si kúpili mašinu. A potom som sa začala učiť. A dotedy som len videla, ako sa to robí. Moja nianička vedeli, mali mašinu aj robili za veľa hlaváčova. A od nich som len videla, ako sa to robí, ale som nevedela spraviť. A ja som nemala rodičov, tak som tam u nich bývala, tak som to všetko videla, tam bola. A potom prišli tak, vo tie garnitúre, prvo len trocha bolo, a potom sukne, blúzke, ketene, tieto nohavice detské, nohavice veľké, šafárikovcom, všetkým oplecká som štikovala, košele všetkým, našim kysovcom všetkým, aj nohavice, košele, aj doteraz zepe štikujem, aj šafárikovcom boli zepe. Aj zepe štikujem doteraz, stálno štikujem zepe. Keď ide zlatá brána, tak tedy mám najviac v robote. Donášajú teraz, malie začínajú, väčšie už prestávajú, ale vyrastajú zo zepov, pa zepe stálno načín, tak to robím. To najviac. A už teraz som už aj staršia, už som vrala, že aj nebudem a ešte ma stále trápia, naglem robím. Tak nerobím, čo mám robiť. Pani Chrťanová voľakedy bola činná v ženskom spolku. Mala početné výstavy ručných prác, v 80. rokoch účinkovala vo vysielaní Vedomosti bohatstvo a spolu so synom Pavlom Chrťanom, ktorý maľuje na kraslici a tanieroch, sa výšivkami, štikovanou ľudovou obuvou a štikovaným odevom predstavila aj na etnofestivale hudby a jedál Vojvodiny. Táto mašina teraz jedna jediná je dedine. Ja jedna jediná robím, ním to viac nikoho. Boli jedno tri ženy voľakedy, ale to už pomreli a jedna je to ešte živá, ale nerobí, už nemôže, stará. Ako sa vlastne robia tie vzorky? To si vy... To ja z hlave, to vôbec ľaľa pozri, ako je poznačen, mo ništ. A spravím ľaľa rúžu, čipku a tak. To sa vôbec netrukuje, ništ. Z hlave. Vymýšľaj tie čipke, to všetko je z hlave. Ale už to sa zvykne, tak mne to... Lebo do rukou komandujem a hor mi robí. Do vie ruka, čo sa robí. Tak sa myslí, inak nemôž. A ja aj doteraz ešte šijam seliacké kroje. To ešte stále chodia tieto, čo spievajú, čo tancujú, aj tak pozbera. Te je úzka, te je široký pás, prezberáva im papier, im prišívam, aby boli také hrdie, našírenie. Aj tak, tako stálno voľa, čo mám robotu.